Ahojte, dlho sme sa nevideli, naposledy včera. A keďže už vyšlo slnko a naozaj už intenzívne, tak som už mala potrebu vbehnúť do drogerie. Išla som do tety a kúpila som si pár produktov na opalovanie. Pár produktov, dva. A chcela by som vám ich ukázať, lebo z minulého roku som mala veľmi dobrú skúsenosť s nimi. Tak, trošku som si to aj tam vynovila. Kúpila som si na pleť krém s ochranným faktorom. Ja som mala minulý rok tento, ale nebol s prídavnou hodnotou, lebo tento je vlastne Dark Spot Control. Takže je to 50 faktor. A ja som mala minulý rok ten klasický 50-kový Niveový. Vydržal mi celé leto, toto malé balenie. Tak som si ho znovu vzala, ale tentokrát som si zobrala tak, že máme tu na možnosť ochrany ešte pred tvorbou pigmentových škvrn, pretože moja pleť je teda na to dosť citlivá, tak uvidíme. Ideme sa pozrieť, ako má konzistenciu, keďže ho nepoznáme. Áno, je také jemnej maslovej farby. A pozrieme sa, ako sa roztiera. Áno, a je ľahší. Je ľahšej konzistencie, lepšie ide do pleti. Typická niveácka vôňa. Takže ten, som zvedavá, uvidíme. Potom som si vybrala, minulý rok som mala 6 ochranný faktor, tento bronzer Tropical, tak som si vybrala znovu tento, on aj zintenzívňuje opálenie. Ja som ako dosť hnedá, ale tu ide o to, že aj preto všetko, že som hnedá, tak mám na tele miesta, ktoré sa horšie opalujú, a to sú vlastne tieto vnútorné strany rúk, niektoré časti na dekolte, keď mám iné plavky alebo čo, a potom v podstate vnútorná strana stehien a tak ďalej, čiže ja kvôli tomu používam výrobky s ochranným faktorom, ale tie, ktoré trošku pomáhajú opáleniu, aby som mala rovnomernejšie opálenie, takže tento, ideme sa pozrieť na to, aký má dobre, sprej, rozprašovač je dobrý, lebo ten minule mal taký zvláštny rozprašovač, nestrikalo to dobre. Konzistencia je veľmi príjemná, dobre sa to vtiera, je tam olejová zložka. Je to, cítim tam ako keby niečo, čo tam môže byť. Nejaké mrkva, áno, už to tu mám s mrkvou. Mrkvový extrakt, presne ho tam cítim a už som ho objavila. Takže, no, konzistencia výborná, teším sa na ňo. Veď ja som na krémy strašne taká, keby ste videli moju poličku, tak neuveríte, čo ja tam všetko mám. Ale bohužiaľ, ja som taká, ale vďaka tomu zase viem poradiť mnohým svojim známym a tak ďalej, lebo ja teda hodne testujem. A potom som zobrala toto maslo, Arganov Bronze Oil, opalovacie maslo s argánovým olejom na rýchle opálenie a 6 ochranných faktor. Ja tým, že mám dobrú pokožku, ja nepotrebujem na telo nejaký silný ochranný faktor, takže je to takéto. Ja predpokladám, že na slnku sa to roztopí na olej, pretože to nevydrží byť v tejto konzistencii podľa mňa na slnku. Naberá sa veľmi dobre. Veľmi dobre. Lepšie sa s tým pracuje ako s kokosovým olejom. Trošku na tej rozpálenej pokožke to pôjde asi ťažšie, ale myslím si, že konkrétne tento produkt bude potrebovať mať vlhkú pokožku. Bude potrebovať tak, že vyjdete z vody a trošku počkáte a potom si ho natriete. Cítim len jemnú vôňu nejakých kvetov. Není to nič výrazné, čo to tu máme. Je to bio oil, vodeodolný, takže uvidíme, teším sa na ňo. Potom vám poviem čo a ako. Potom tu mám na skúšku tento samoopalovák, lebo ste sa ma pýtali, že aký samoopalovák máte použiť, aby ste nemali flaky, tak ja som zobrala tento na skúšku. Je v spreji, to znamená, že na čom je? Sa pýtate? No na to, že keď som v tričku a opália sa mi ramienka, tak si to tam asi budem doplňať, pretože mne sa to nepáči, lebo keď si dám nejaké iné šaty, tak tam mám opálené ramienka. A je to také biele mlieko. No, vtiera sa dobre.
nevôňa nejako, čiže Helios Herb, samoopalovací sprej, vidím tu nejaké orechy klasické, naše, orechový extrakt, prirodzené opálenie bez slnka, dermatologicky testovanie, takže uvidíme. No a poslednú vec, ktorú som si kúpila, mi došla špirála, teda tentokrát na skúšku som zobrala od L'Orealku tento Telescopic Lift a má takú veľmi nezvyčajnú štietinku, tak som zvedavá, že ako údajne by mala by vytačať riasy, je vodeodolná. Tak uvidíme, tak toto dám, aby ste to videli lepšie na ruku. A uvidíme, recenzie budú, keď domíňam produkty. Tak to je všetko, recenzie vám dám, keď domíňam produkty. A teším sa na vás v ďalšom videu.